Rozumíš? Nový, víš, zrkadlá, náplatník, všade dopredu. A furt váhať, či ich tam dám, alebo či sa na to vydrbem, víš, keby sme na odvod ešte von, to budem zmontovať, víš, takže toto trackerov možno aj nestínem ponáhadzovať, víš, takže uvidím, no. Áno. Ale som povedal, že je celé auto, už sa tady nevyplácali, nič ani neplatí, už poradne, jak sa patrí. Aj, už som povedal, že už do toho už neinvestujem toľký peniaz, jak som sa chystal. Ja som najebal teraz, víš, tak priebežné robím, víš. Raz začal svetikateľka a tak, a svetikateľka a hensko, víš, kvitovina podpísať sem tam a tak. Takže, tak to rieši všelijak, víš, pasujem. Že to opraviť, víš, do STS-ky, diodové svetla, aj také, takže. Hovorím, mám to polnú kupu, aj do kabín, víš, modré kubociny, neónky, už 3 roky mám kúpené. No aj keď pozapájam na elektriku a tak, takže to trackerov neviem, či niečo postíham porobiť. No blázni sa nahránajú, no a dobre to púšťate. Potom do vás ma dobehu pána Maria, z EBD 140. Píšte, ja ste ma tu viacej potlačiť, kurva, zhnutá, jebala, ľahká. Tam idete ako chytiť fleka z hora, placík, alebo čo? Asi idem chytiť fleka na internet. To my si také vždycky ľúbime, že Pedrik? No už neboli spolu. Ja som išiel teraz z Ruskom z Anglicka, naložili sme jablka 25 tón, koľko vyšlo s tým Mercedesom predo mnou, ja som si myslel, že umrem za ním. Ty, strašné niečo, to je taká hompora, jak žiadne auto.